Túto reláciu vám prináša firma Setro, špecialista na plynové vzpery a priemyselné kovania. Game over. Ani nepamätám, kedy naposledy v decembri som vyťahol lyže od skialpov, ani nehovorím, pretože som ich nikdy nemal. Tieto mám len požičané od svojich dobrých kamarátov z Nemeckej. No ale chcel som tým povedať, že nám poriadne nasnežilo hlavne na horách a preto sa tam ideme pozrieť. Našim dnešným cieľom je chata Milana Rastislava Štefánika. Vítajte pri sledovaní relácie z Gauča do prírody. Dnes nás bude sprevádzať Radovan Gažo alias Plcho, ktorý už nás tamto čaká, pretože on dnes už na Štefaničke bol. Čau, Plcho! Čau, Aves. Čau, Serky. No čo, ty už si bol dneska na Štefaničke? Jasné. Úžasné podmienky. Nemáme tu ľudí. Kopec je len pre nás celý. Zima, akú si želáme, všetci skialpinisti. Stretol si aj nejakých ľudí po ceste? Nejakí ľudia, keď som ja schádzal dole, tak už išli, šlapali hore. Ja som už bol ráno o 8:30 prvýkrát a teraz si to dáme ešte raz. Plcho nám ráno volal, že tu sú celkom zlé podmienky, fúkal vietor, bola hmla, ale teraz sa to celkom vyčasilo. Sice slnko nevidíme, ale nefúči až tak, či hore bude. To vystupuje v tom, že sme zavretí v lese v podstate a sme chránení. Uvidíme, keď vyjdeme nad Halášku, tak tam sa to trošku otvorí a asi fúkať bude. Ale zase už to je kúsok do chaty, takže máme tam nejaké zázemie, čajík, teplo a... Dobre, ja rátam tak, že za nejaké cca 2 hodinky by sme tam mohli prísť. Za 2 hodiny by sme zmrzli, lež tam dojdeme, budeme tam za hodinu. Maximálne. Maximálne za hodinu? Áno, lebo vy ste šikovní chlapci, takže... No ale ja musím prezradiť ešte, že my máme ski Alpy a náš kameraman Kubo má snežnice. Kubo je na Maďara, ale je to šikovný chlapec, takže ja si myslím, že aj so snežnicami do tej hodinky, plynulým tempom sa to dá ísť. No a keby nie, tak my tam možno dojdeme, Kubo príde za nami. Ale tiež nás varovali, že tu pobehuje nejaká medvedica, takže Kubo, mal by sa nás držať. No dobre, tak poďme, aby sme nezamrzli. Hopla. Ha
kamer, tak to použiť. Počkaj. No, chyť sa tohto. Tu máš. No, chyť sa. Problém je, že toto sa dá ešte nastaviť na druhej strane, vidíš? Toto, vieš, keby som povolil, tak to prešrobujem, vieš, tu, koľko to má nastavení? Počkaj, rozmýšľam. Ale nemám čím, mám tu len natlač. Dneska sme dali prvý raz s kamarátom Marekom premiéru. Na Štefaničku sme šli odskúšať sneh, akože počasie nám nevadí. Dali sme to hore, trošku fúka. Ale je to paráda. Zima veľká nie je. A hore ako je to dobré. Hore je hmla, hore je veľká hmla a fúka rýchlejšie. Pohrebení sa určite nedá. Boli tam takí dvaja mladí, išli dole, sa vrátili, že nevideli jeden na druhého, keď išli na Ďumbier. Pre nás je dôležitá tá cesta hore, ale to vraví každý skialpinista, že je to tak. A do dola je to takú sa zošmíkať, lebo nie je to ideálne dneska ešte na lyžovačku. A toto je pre vás taká základná trasa? Taká jedna zo základných a potom hore na kamenú chatu, na Chopok, cez zadné Dereše. No a potom samozrejme Utulňa pod Chabencom, Ďurková. To je romantika, lebo tu je strašne veľa ľudí. Tu, keď je veľa ľudí, tak už sem nechodíme. Dneska to bola romantika. Išli sme sami a tu sme stretli Plška dolu, jak išiel. Oproti sme sa pozdravili. Takže vrele odporúčam do hora, chlapci, trošku sa vypotiť. Na Štefaničku dať si tam s horcom a guláš alebo šošovicu a poprípade Ďumbier. Plško je horský vodca, on vás vyvedie hore. Nemusíte sa báť. Vodca. Alebo z vodca. Uteká mi, uteká. Kupko nám nevládze. Musíme za neho nosiť kameru. Teda nie je, ale Plcho. Tak v podstate sme nad Halašovou jamou, ktorá je súčasťou jaskynného Ďumbiera systému, ktorý vlastne začína od jaskyne cez Kozí chrbát a tou Halašovou jamou steká ten vodný systém jaskyny až dole do Trangušky celou dolinou. Hore nad jaskyňou, vlastne nad Halašovou jamou, sa nachádza vlčí žláb, ktorý je tu nad nami. A ten zvykne pri výdatnom snežení byť aj lavínový, takže zvykne tady auto sa niečo šuchnúť do dola raz za čas, ale v podstate celý tento výstup je pomerne bezpečný, aj celá južná strana Nízkych Tatier hrebena, čo sa týka skialpinizmu. To by zrejme muselo napadnúť poriadne veľa snehu, aby tady to padlo. Ono záleží, aké sú aj výkyvy počasia, pokiaľ sa zvykne spraviť nejaká ľadová platňa po nejakom vyfúkaní alebo odmeku a potom na to zamrzne to a napadne na to čerstvý sneh a veľa snehu, tak sa to zvykne lámať a padať dole. Ale teraz tu môže byť zaťažený. Tak pol metra snehu. Možno už je asi aj viacej by som povedal, čo je teda na toto obdobie dosť dobré, lebo stalo sa, že minulý rok sa ten Ďumbier dal na skialpoch výsť až okolo 10. 15. januára. Ten sneh tu vôbec nebol v doline. Toho ty si pamätáš na to, že tak... Pamätám si na to a dá sa povedať, že teraz sme boli prvýkrát na Ďumbieri už 15. novembra. Ja som vôbec nečakal, že dnes tu stretneme nejakých turistov, skialpinistov. Jednak nie je to počasie až také skvelé, jednak je stred týždňa. A to je... moje čudovanie, už sme stretli asi 5-6 ľudí.
Tak tí ľudia, ktorí majú rád tú prírodu tak a majú ten čas, tak si vybehnú aj v tom týždni, lebo práve preto, že tu nájdu tú pohodu a kľud, prečo sme tu aj my. Aby sme tu neboli ako v nejakom frekventovanom stredisku, kde je milión ľudí a presne ten ski alpinizmus by mal byť trošku aj o tom, že to je tá zimná turistika na tých lyžiach a vyhľadávať vlastne tú slobodu z toho pohybu a voľnosť tej prírody a tej divočiny. Ale zrejme cez víkend sa tu už míha viac ľudí. Cez víkend už ten ski alpinizmus je dneska na takej úrovni, že ľudia to vnímajú ako veľmi, veľmi výborný zimný doplnok športový. Takže vlastne majú to v rámci tréningu, kondície, imidžu, rôznych... A taktiež adrenalín, pretože adrenalín. Vidí, ako sa rozfúkal vietor. Nie je to ešte asi maximum, je to už také minimum, ale na Štefaničke nás zrejme čaká niečo... Čaj s rumom. Takéto podmienky som naposledy zažil na vrchu Zvolen, keď sme boli s turistickým klubom Pustý hrad, týmto ich pozdravujem. Aby sme na ceste nezablúdili, tak tu už môžeme vidieť prvé tyče, ktoré majú možno aj 2-3 metre. Určite. Zasnežené poriadne. Tu nás sú zasnežené poriadne. Dĺžka tých tyčí býva aj 3 metre v podstate, aby to v tých žľabových výstupových cestách úplne nezafúkalo. Zvyknú sa dávať zhruba v rozmedzi nejakých 10 metrov, 15 podľa možnosti, ako sa aj dá. A vlastne je to zimná výstupová cesta a väčšinou to navádza smerom na tie hrebenové túry. Takže tam, kde už končí les a nie je možné vyznačiť tú trasu, tak sa to ľudovo povedané dotyčuje. Čiže vlastne celé naše hory sú takto potyčované? Áno, hrebeň Nízkych Tatier je spravený takto aj zo severu, aj z juhu. Prístupové doliny ku hrebeňu sú takto značené. A plus teda celý hrebeň. Ale táto cesta, po ktorej ideme práve teraz, to je len zimná cesta. Áno, to je... Teraz sme vlastne nad letným chodníkom, ktorý je asi 20 metrov pod nami. Odkláňa sa doprava, obchádza tento masív, ale tá zimná výstupová cesta je lepšia týmto žľabíkom na kolmo hore a v podstate sme asi 10 minút od chaty. No je to síce bližšie, ale strmšie. Na ten skiaľ je to veľmi dobré tadiaľ to ísť, lebo vlastne tu je to položené v takých traverzoch, aj keď sa to preklopí, tak z druhej strany je Mlynná dolina. A ten letný chodník je vlastne zasekaný v traverze, takže pre tie ski Alpy by to nebolo moc optimálne. Mali sme to šťastie, že na chate sme stretli aj horského vodcu, ktorý má prechodený celý svet, dá sa povedať. No celý nie, ale dosť veľa zo sveta som pochodil ako vodca, ako aj horolezec, ale väčšinou ako horský vodca. A kde ste tak boli najčastejšie? Možno tie Himalaje? Nie, v Himalajach som nebol často, tam som bol len raz, ale najčastejšie som v Alpách, vo švajčiarskych Alpách, vo Valise. A čo vás priviedlo sem na túto chatu? No žijem tu, na Bystrej, takže ja som tu veľmi často a vlastne chodím, dá sa povedať, každý deň alebo každý druhý deň som v horách. A dá sa to porovnať tie hory slovenské s tými svetovými možno? Je to úplne iné, ale lebo tie hory, musíme si uvedomiť, že to sú vysoké hory. Tie v Alpy, teda vysoké, oni sú vlastne stredné z hľadiska rozčleňovania tých hor alebo pohorí. Alpy sú stredné pohorie a Himalaje sú vysoké. Ale aj tak tie Alpy, tie sú už také kopce, kde vlastne je, ja tomu hovorím, že sú bielo-čierne. To znamená, vrcholy sú biele pod ľadom, snehom a keď zjedete nižšie do údolia, ešte stále tam není tá zeleň. To znamená, že tie sú také, sú tam sute, je to také čierno-biele alebo čierno-bielo-šedé.
Ale naše hory sú nádherné tým, že sú krásne, zelené, že vlastne, keď sa vrátim vždy domov, tak to je to najkrajšie, čo obdivujem, že vlastne tá zeleň a taká tá krása na oko. To je, pre mňa je to ďaleko také pôsobivejšie ako tie Alpy. Tak sme to dali. Sice si vravel, že nám to bude trvať hodinku, ale trvalo to nejaké 2 hodinky, možno aj viac. Ale hodinu sme natáčali. Hodinu sme čakali na Kuba, takže inakšie by sme tu boli. Inakšie klasická cesta, tá letná je pod nami. Áno, pod nami je, to je vlastne tá zelená značka z doliny. Príchod tadiaľ, zimná, poza chatu. Podľa tyčovania vás dovede ku chate. Ale ako sa pozerám, veľmi sa tu o to nestarajú. Sneh neodrhnutý, neviem. Asi prídeme dnu a to skritizujeme. Áno, majú to tu také neupravené. Lyže necháme tu, neukradne nám nikto. Dáme si dole pásy a necháme si ich radšej vnútri, aby zbytočne na to nádraza nepadala. A môžeme si teda aj presušiť trošku pásy, keby sme chceli náhodou pokračovať ešte niekde ďalej. Dobre. Pred chatou sme si všimli, že je neoprataný sneh. Čo to má znamenať? Tak snehu je dosť veľa teraz na Vialo. Sme v závetri za takým vrškom, no a tu v priebehu niekoľkých minút, keď aj odpracuje sa sneh, tak navieje znova ďalšie kvanta. Hlavne keď nasneží a fúka vietor, tak tá záveterná strana je vždy, sa tam nakopí sneh a môžeme odpratávať to nekonečne. No, takže. Zrejme tu na kopci pod Ďumbierom, na Ďumbieri je snehu vždycky dosť. Hlavne v zime, no v lete asi nie, ale v zime určite. No minulá zima bola dosť poslabšia, že ešte v polke zimy sme napríklad vypínali lyže pred Ďumbierom, že bolo treba aj pešo prejsť, lebo boli kamene. No ale táto zima začala dosť skoro, v polke novembra, takže táto zima je výnimočná, že ozaj do snehu za posledné roky. Tak vraví sa, že človek, ktorý má rád hory, nemal by robiť na horskej chate. To je hlavne tým, že proste musíš sa starať o tú chatu, musíš byť na mieste a kúkaš mu z okna na kopce. Stane sa, že niekedy tu zostaneš aj sám, aj celý deň, aj celú noc? Hej, jasné, určite to sa často stáva. Hlavne takto jar, jeseň a zima cez týždeň, tak je tak, že nepríde nikto, ale v lete sa to nestane. Alebo nemáš strach, keď si tu sám, v noci, po tme, nikoho, nikde? Je to občas taký skľúčený pocit, že ticho všade a 10 km nikde nikto, najbližšie dade na chopku alebo dade v doline. Tak keď si to človek takto uvedomí, ale to sa nedá na to furt namotávať. Vy obľúbujete ski alpinizmus? Milujem, ale ja to nevolám ski alpinizmus, pretože to ma trochu dráždi, tento názov, lebo ten ski alpinizmus ako taký, to je trošičku o inom. Toto by som nazval, že toto je taký ski touring, taká lyžiarska turistika, ktorá u nás nesie ten názov ski alpinizmus. Ale on v podstate tie prvky toho alpinizmu, to znamená nejaké zláňovanie a nejaké také prvky, ktoré v tom majú byť vložené, tak to už zo sebou nenesie. Toto je taká vysokohorská lyžiarska turistika, ktorá je veľmi rozšírená. Ja to strašne milujem a som veľmi nadšený, že toľko ľudí zo Slovenska sa na to dalo. Lebo je to skutočne veľmi pekné, veľmi, veľmi, by som povedal, obohacujúce pre tých ľudí, že sa vyhnú tým dávom na tých vlékoch, na tých lanovkách, a nájdu v tej prírode naozaj pokoj. Skutočne je to, a tvrdím, že to je, v tom je budúcnosť. Čím ďalej, tak viac ľudí to bude hľadať, kvôli tomuto. Naša relácia sa volá Z gauča do prírody a vy ste možno ten pravý, ktorý by mohol povedať, prečo by ľudia mali chodiť do tej prírody a nesiedieť na tom gauči. Aby nehromaždili na sebe tuk, aby mali lepšiu kondičku, aby mali krajšie zážitky. To je jednoznačne. To je základ, pretože dneska, keď zoberieme všeobecne, tak v podstate vidíme ten úpadok tej kondície na tej mladej generácii, že ľudia sa nestarajú veľmi o seba, hlavne mladí ľudia. A toto je fantastická možnosť, ako si zlepšiť kondíciu, zlepšiť si pohľad na hory, pretože to je krása, keď idete na Ďumbier v peknom počasí, tak to je úplne rozprávka. Gauča do prírody nie je len o pekných
prechádzka krásnym výhľadom, ale aj o takejto divočine a toto sa nám páči. Toto sa nám ešte páči dokonca viac. Takže sledujte nás aj naďalej. Tuto zimu si takýchto akcií užijeme viacej. Riadne fučí, keď sa nedá ani lyžovať.